Ahojte, poďte sa so mnou pozrieť, čo nové na globálnych trhoch. Je tu dnešný diel rubriky Trhy dnes, moje meno je Martin a toto je YouTube kanál. Zaujalo ma, ak sa vám tento content páči, díky za like, díky za odber. Tradične najprv rýchly pohľad na to, ako sa trhom darilo. S&P 500, Nasdaq, Dow aj Russell včera oslabili, aj keď nie výrazne. S&P 500 0,2%, Nasdaq o menej než 0,01%, pardon, o menej než 0,1%, Dow o 0,16% a Russell o 0,35%. Pre-market hours zatiaľ naznačujú, že je tá nálada tiež trochu viac nahnutá k smerom k oslabovaniu, ale rozhodne nie takým spôsobom, že by to bolo zárukou trendu počas hlavného obchodného dňa. Pokiaľ ide o európske trhy, tak tam tiež vidíme oslabovanie Stoxx 600 minus 0,5%, nemecký DAX oslabuje o 0,1%, čas nahrávania tohto videa, francúzsky CAC vyše 0,5% a britský FTSE klesal takmer 0,4%. Na azijských trhoch bola dneska prevažne zmiešaná nálada, čínske pevninské indexy posilňovali, Hang Seng klesol o 1%, Kospi plus 1%, jeho korejský najsledovanejší index a Nikkei 225 klesol o 0,12%. Poďme najprv do Spojených štátov a potom sa pozrieme na ďalšie zaujímavosti a ukončíme to správami z európskych a azijských trhov. Poďme sa najprv teda pozrieť, čo nové v USA, to ako sa trhom už darilo. Včera som vám vravel a ešte zmiením, že v novembri sa trhom však teda tým americkým indexom darí naozaj výrazne. Dow a S&P 500 sú v pluse od úvodu mesiaca o 6,9 respektíve 8,5%, technologicky zameraný Nasdaq už o 10,8%, čiže napriek tomu včerajšiemu miernemu oslabovaniu mimoriadne úspešný november pre americké akciové trhy. Keď sa pozeráme na dolárový index, ten naopak zažíva zlý mesiac, je v mínuse už 4,2% od úvodu mesiaca. Ak sa tento trend nejakým zázračným spôsobom nezvráti v nasledujúcich dňoch, tak november 2023 bude najhorším mesiacom pre tento index od novembra 2022. Zväčša však platí teda v poslednom období, že keď americký dolár oslabuje, tak pre trhy, respektíve akciové tituly, je to pozitívna správa a naopak, keď ten dolár posilňuje, vtedy sme väčšinou videli poklesy amerických akciových indexov, takže toto samozrejme treba brať aj v tomto kontexte. Pokiaľ ide o optimistické predikcie, stratégov objavili sa ďalšie, včera som už nejaké zmieňoval, Scott Cronert z Citi predpokladá, že rally na akciovom trhu by sa v roku 2024 mala rozšíriť na ďalšie sektory, keďže viaceré z nich ukazujú silné výsledkové trendy. Citujem, veľká výzva pre rok 2024 bude v tom, či sa trhový rast rozšíri mimo megakapitálové líderské pozície k iným oblastiam trhu, čiže mimo to, čo poháňalo tie trhy v tomto roku, čo boli najmä tí technologickí giganti, cez Apple, Amazon, Meta, Nvidia, Tesla, ak na koho som zabudol, Alphabet a tak ďalej, proste tí najväčší technologickí hráči, Microsoft samozrejme. Jeff D. Graf z Renaissance Macro Research predpokladá, že S&P 500 by mohlo v roku 2024 dosiahnuť úroveň okolo 4800 bodov, čiže skončí vyššie než je v súčasnosti. No a ešte ten Cronert z Citi odhaduje až úroveň okolo 5000 bodov a to do polovice budúceho roka, čo je takmer o 10% viac než aktuálna uzatváracia úroveň S&P 500 na konci včerajšieho obchodného dňa. Takže toto sú ďalšie pozitívne predikcie, pokiaľ ide o vyhliadky Fedu a ďalšie zvyšovanie úrokových sadzieb. Podľa nástroja FedWatch ku koncu tohto roku sa už naozaj nepočíta so žiadnym zvýšením sadzieb. Len 3% investorov dávajú pravdepodobnosť tomu, že Fed 13. decembra ešte zvýši sadzby. Tento graf, čo vedľa mňa vidíte, je odhad k 31. januáru po prvom FOMC v tomto roku, čiže v roku 2024, čiže najbližší január. Tam očakávalo len 11% investorov, že by Fed mohol zvýšiť sadzby zvyšných 89%, keď to zaokrúhlim. Tiež zostáva pri scenári, ktorý počíta s tým, že Fed už nezvýši sadzby, ale zároveň ich ani nezníži. Pokiaľ ide o to, čo dnes sledovať, čaká sa na ekonomické údaje, ktoré sa týkajú cien bývania a tiež spotrebiteľskej dôvery. V oblasti hospodárskych výsledkov sa očakáva, že spoločnosť CrowdStrike zverejní svoje výsledky po závere obchodovania. Dnes sa bude sústrediť pozornosť investorov aj na prejavy predstaviteľov Fedu, Austan Goolsbee, prezident Fedu v Chicagu, či guvernéri Fedu Christopher Waller a Michelle Bowman, tí budú mať prejavy počas dnešného dňa. Poďme ďalej, Elon Musk versus Toyota, toto je celkom zaujímavosť zo sveta elektromobilov versus hybridných vozidiel, ktoré kombinujú teda tie prvky elektromobilov s tým, že na to sa dá jazdiť, alebo tieto vozidlá dokážu jazdiť aj na benzín. Každopádne Elon Musk vyhlasoval, že hybridné vozidlá sú v podstate len nejakou prechodnou fázou k elektromobilom a nedáva im veľkú šancu na nejaký dlhodobejší úspech. Toyota však stavila na to, že vidí v hybridoch veľký potenciál a vyzerá to tak, že tá stavka Toyoty
bola dobrá a tá stratégia je fajn. Wall Street Journal totiž informoval, že predaj hybridných vozidiel v roku 2023 stúpol 48% v porovnaní s rovnakým obdobím predchádzajúceho roka. Inak zaujímavé je, že v minulom roku kleslo 6% oproti roku 2021 predaj hybridov, ale v tomto roku to stúplo 48% za tých prvých 9 mesiacov roku 2023 v porovnaní s prvými 9 mesiacmi roku 2022, čiže hybridy sú čím ďalej tým žiadanejšie a David Christ, šéf predaja severoamerickej divízie Toyoty, povedal, že je to nesmierne žiadaný trh a teraz vyrábajú toľko hybridov, koľko len dokážu v Toyote. Pokiaľ ide o elektromobily, tak tam ten trend je naďalej rastúci, ale rastie to pomalším tempom než v minulom roku. V minulom roku to rastlo tempom vyše 60%, 63%. Tento rok v úvodzovkách len 49% nárast, čo naznačuje, že trochu ako keby spomaloval dopyt po elektromobiloch. Dokonca vo Forde a GM zvážujú tu ich v podstate aktuálnu stratégiu, pokiaľ ide o elektromobily, a problémom údajne je to, že tá prvá vlna záujemcov o elektromobily si už tie elektromobily zaobstarala a tá druhá vlna je možno pomalšia, než sa očakávalo kvôli tomu, že tí ľudia, ktorí teraz aktuálne by si mohli zaobstarať tie elektromobily, sú váhavejší než tí prví kvázi takí nejakí tí inovátori alebo tí ľudia, ktorí bažia čo najviac po tých nových technologických veciach. Jednoducho teraz treba tých bežných spotrebiteľov v tom automobilovom priemysle presvedčiť, že tie elektromobily sú cesta, a to už je o čosi ťažšie než tých prvých, neviem či je vhodný názov v súvislosti s elektromobilmi povedať geekov, ktorí jednoducho sa veľmi tešili, aby si vôbec ten elektromobil mohli vyskúšať, a viac teda sa inklinuje teraz, pokiaľ ide o tie trendy k tým hybridným vozidlám. Elon Musk vidí samozrejme problém aj v tom, že elektromobily sú veľmi drahé, a aj počas earnings callu spoločnosti Tesla priznal, že veľký počet ľudí aktuálne žije od výplaty k výplate s veľkým dlhom a majú dlhy na kreditných kartách, majú hypotekárne dlhy a je pre nich jednoducho ťažké zaobstarať si elektromobil, preto povedal, že Tesla musí urobiť ich vozidla čím viac cenovo dostupnejšie, a to je tá stratégia, ktorá sa už načrtla v tomto roku viackrát, že Tesla jednoducho chce znižovať tie svoje ceny, aby tie ich vozidlá boli dostupnejšie bežným spotrebiteľom, a tým pádom mohla tá krivka tej adopcie elektromobilov naďalej rásť. Toto je taká pikoška týkajúca sa Jeffa Bezosa, zakladateľa Amazonu. Na Yahoo Finance písali totiž o tom, aj to spracované aj na FT News.sk, že on patril medzi prvotných skorých investorov do spoločnosti Google v čase, kedy ešte väčšina ľudí vôbec netušila, čo je to za spoločnosť, a bolo to v roku 1998, kedy si všetci mysleli, že tými lídrami v tom sektore vyhľadávačov budú Altavista či Yahoo. No a Jeff Bezos už vtedy videl veľkú príležitosť v spoločnosti Google. Zaimponovali mu Larry Page a Sergey Brin z Google a sám priznal, že do nich investoval hlavne kvôli tomu, ako mu imponovali títo tvorcovia tejto spoločnosti v skorom čase. Keď sa zohľadnia aj rôzne delenia akcií v priebehu rokov, tak Jeff Bezos investoval do Alphabetu, respektíve do Google. Alphabet je názov spoločnosti, pod ktorým sa teraz Google obchoduje na akciovom trhu. V čase v prepočte, kedy stála cena jednej akcie Alphabet okolo 8 centov, a len tak pre doplnenie aktuálne stojí jedna akcia Alphabet okolo $136. Ak by všetky tie akcie, ktoré vtedy mal nakúpiť, predal až teraz, tak by to predstavovalo 4,8 miliardy amerických dolárov, čo by znamenalo vlastne, že Jeff Bezos by sa stal miliardárom, aj keby ten Amazon to nedotiahol tak ďaleko, ako to napokon dotiahol. Inak Amazon vtedy existoval len 4 roky a tiež to nebola až tak veľká spoločnosť, ako je v súčasnosti. Takže Jeff Bezos ukázal, že má aj cit na iné veci, nie len vedenie spoločnosti Amazon. Toto je zaujímavé. Michael Larkin, autor Investors Business Daily, spracoval pre portál investors.com článok, v ktorom odporúča 5 akciových titulov, ktoré teraz odporúča kúpiť a sledovať. V prvom rade teraz upozorňujem, že toto nie je investičná rada, je to len sprostredkovanie názoru iného trhového analytika, respektíve novinára, a samozrejme nevieme, akým spôsobom sa budú vyvíjať akciové trhy a globálna ekonomika v nasledujúcich mesiacoch, čiže je to zaujímavý tip, ale samozrejme spravte si vlastný
vlastný research. No a poďme sa teda pozrieť na to, ktoré on tituly aktuálne odporúča minimálne sledovať a zvážiť investíciu do nich. Prvou spoločnosťou je Microsoft, ten exceluje v raste cloudu a AI iniciatív, čiže umelej inteligencie. Microsoft má významnú pozíciu v OpenAI, do ktorej investoval $10 miliard. Dokonca sám Altman, šéf OpenAI, takmer pred pár dňami odišiel do Microsoftu aj skoro s jeho celým tímom. Napokon sa to nestalo, ale ešte viac to posilnilo pozíciu Microsoftu v OpenAI. Vyvíjajú vlastný AI chip Azure, plánujú znižiť závislosť na Nvidia GPU a posilniť svoje postavenie v umelej inteligencii a v cloudových technológiách. Toto všetko tam zmieňuje ako dôležité fundamenty pre ďalší potenciálny rast aj akcií Microsoftu. Ďalej zmieňuje Nvidiu, tá sa vykazuje ako líder v AI chipoch s impozantným nárastom zisku o 593% na akciu v poslednom štvrťroku. Ich produkty, ich čipy sľubujú významné zlepšenie v AI akcelerácii, čiže AI a Nvidia, to je samozrejme ruka v ruke teraz v súčasnosti. Amazon pokračuje v raste najmä v oblasti cloudových služieb z Amazon Web Services, napriek mierne nižším než očakávaným výnosom plánujú investície do technológií generatívnej umelej inteligencie a nedávno uzavreli dohodu s Anthropicom, to je významný konkurent spoločnosti OpenAI, toto vyzdvihujú aj pri Amazone. Potom je tu ďalšia spoločnosť D.R. Horton, to je stavebná spoločnosť, ktorá využíva pokles úrokových sadzieb a aktuálne sa zameriava na rozšírenie svojej činnosti v 45 zo 50 najväčších trhov v USA. Predpovedá sa jej rast o 2% v roku 2024 a o 7% v roku 2025. Čo predstavuje silný potenciál tejto spoločnosti v sektore bytovej výstavby. No a posledná spoločnosť je Eli Lilly. Inak upozorňujem, že všetko toto je zhrnuté detailnejšie v článku na FT News.sk, z ktorého to citujem, kde to bolo spracované. Táto spoločnosť z oblasti farmaceutiky vyniká vďaka svojmu novému lieku na diabetes, schválenému FDA pre chronickú kontrolu hmotnosti s obrovským potenciálom v liečbe obezity a vývojom ďalších liekov na obezitu. Vidí veľkú príležitosť preto v tejto spoločnosti. Má silné postavenie na trhu, ich akvizícia firmy Point Biopharma za $1,4 miliardy tiež rozširuje ich portfólio v oblasti liečby onkologických pacientov. Takže toto sú také tipy na rôzne tituly, môžete to prípadne analyzovať aj v komentároch dole pod videom, povedzte váš názor, či vidíte tiež potenciál v týchto spoločnostiach, alebo sa zameriavate na niečo iné, ja si to rád po vás prečítam a uvidíme, k čomu dospejeme prípadne v komentároch. Pokiaľ ide ešte o Európu a Áziu, Národná banka Slovenska zverejnila report, v ktorom uvádza, že bankový sektor je odolný a klienti sú schopní splácať úvery aj pri vyšších úrokových sadzbách. Rizikom je ekonomický pokles a vyššia nezamestnanosť na Slovensku. Najviac zadlžené domácnosti a sektor komerčných nehnuteľností by mohli mať problémy so splácaním, avšak slovenskí developeri majú dostatočné marže na pokrytie vyšších úrokových nákladov. Ruská centrálna banka plánuje intervencie na devízovom trhu a do Ruska rastie export cez Turecko. Spomína sa predovšetkým export mikročipov a komunikačných zariadení. Vyzerá to tak, že Rusku sa v tomto kontexte darí obchádzať západné sankcie, detaľnejšie tú ruskú intervenciu, pokiaľ ide ruský rubel, ktorý dostal poriadne zabrať v tomto roku, či ten export cez Turecko do Ruska je popísané, alebo sú popísané tieto správy na FT News.sk. Zmienil by som ešte zníženie nákladov vo Volkswagene. Volkswagen plánuje zníženie počtu zamestnancov, aby dosiahol zníženie nákladov a obnovenie konkurencieschopnosti. Chce zvýšiť jednoduchú svoju efektivitu. V Nemecku čím ďalej tým viac spoločností, najmä tých veľkých, inklinuje k využívaniu umelej inteligencie, predovšetkým v oblastiach účtovníctva a IT bezpečnosti. No a v Nemecku sa takmer polovica ľudí obáva zhoršenia svojej ekonomickej situácie v nasledujúcom 10-ročí. Zmieňuje sa napríklad problém, ktorý súvisí s dodávkami energie či dôchodkovým systémom. No a pokiaľ ide o azijské trhy, ešte by som zmienil, že v Austrálii došlo k poklesu maloobchodných tržieb. V októbri o 0,2%. Ekonomovia sa domnievajú, že spotrebitelia pravdepodobne čakali na zľavy počas novembrových Black Friday vypredajú, čiže si treba počkať na novembrové dáta. No a v Hongkongu došlo k prvému medziročnému narastu exportu od apríla 2022 o 1,4%. Import tiež zaznamenal nárast k oktobru o 2,6%. No a toľko na záver z dnešných správ z globálnych trhov. Dúfam, že som vás opäť nejakými správami zaujala. Ak áno, díky za like, díky za odber. Vidíme sa aj zajtra. Pekný deň, ahojte.